Legard Otava, to je zápas dvoch našich hráčov, Gaborika a Tatara, ktorí momentálne hrajú v NHL. Vegas je momentálne v laufe, prakticky od začiatku sezóny má dobre poskladané mužstvo. Otava tam niekde, myslím, že dole v strede tabuli, bojuje o playoff. A dá sa povedať, Vegas už má isté playoff, tak si to nenechá ujsť a tam môže ešte veľa bodov získať. Takže tam dávam jednotku.